Je to ďalší diel série Nemecky s Jettim. Som v úvodnej kapitole Základy 1. Lukas je nejaký muž. Er ist ein Junge. On je nejaký chlapec. To nebude dobré. Du bist ein Junge. Ty si nejaký chlapec. Er ist ein Kind. On je dieťa. Nejaké dieťa. Du bist ein Mädchen. Ty si dievča. Sie ist ein Kind. Ona je dieťa. Ist sie ein Kind? Je dieťa. Ist sie ein Kind? Keď je otázka bez opytovacieho znamena, tak na prvom mieste je sloveso. Ich bin ein Mädchen. Som nejaké dievča. Du bist ein Kind. Ty si nejaké dieťa. Ešte nejaké. On je nejaký muž. Er ist ein Mann. Ty si nejaké dievča. Du bist ein Kind. Dievča. Dievča je Mädchen. Mädchen. Kind je dieťa. Perfektne.